Zdravím všetkých, tu je Alfon späť vo War Thunderi a dnes sa pozrieme na túto izraelskú unikátnu modifikáciu 15 pod označením Magach 6R Hydra. Myslím si, že rozdiel oproti klasickej verzii je jasný a tými sú odpalovače rakiet Hydra namontované po stranách veže. Aj keď tomuto tanku boli odmontované prídavné ochranné ERA bloky, tak s týmto tankom je neskutočná zábava. Na šiestom renku z BR-87 si myslím, že tam je týpek, no tak ho pokropíme s hydrami poriadne. Nažer sa. Nejakým spôsobom ešte... Dobre, už není. AMX-50-100. O, nejaká raketa okolo mňa preletela a počujem tam ďalšieho týpka. Aby strel po mňa, ale nič mi nespravil, no tak ho pokropíme M-247. A ideme na Bčko, už tam chudák čakal na nás, kedy ho prídeme pozdraviť v T-55-ke. Tak ten asi dokepoval. No a myslím si, že hovorí to za všetko, čo sa týka tej zábavnej časti na tomto tanku. Si myslím, že tie hydry sú fakt super. A obzvlášť na takomto BR-ku, čiže 8-7, je to jednoducho skvelé na akýkoľvek štýl hrania, ale myslím si, že všetci... Tak dostali sme poriadnu ranu. Tak toto už asi nedáme. Aj keď mohol by som... O, dobre, dobre. Rozchodili sme to. Tak, máme ešte hydry. Ohoho. Týpek dostal s kanónom tentokrát. Myslím si, že tie hydry sú nielen skvelé na samotné ničenie tankov, ale taktiež aj na znemožnenie opetovania palby z ich strany. No a ako som hovoril, nie je to len obmedzené na takýto štýl hrania, dá sa s tým samozrejme aj snajpiť a hrať všelijakým iným spôsobom, pretože stále je to Pattern a Pattern je viac menej taká univerzálna platforma. To ma vlastne privádza k tomu, že tieto rakety sú skvelé nielen na ničenie tankov, ale aj na ničenie budov a prekážok, ako som tu naničil tie domy. Umožňuje to tak prekvapiť nepriateľa, ktorý čaká za budovou poriadnou salvou hydier, ktorá ho skrátka zničí a zároveň to narobí takú poriadnu paseku a randál, že ani prípadní spojenci, ktorí by chceli využiť moment na opätovanie palby, skrátka nebudú vedieť, kam v tom dime vystreliť. No a máme tam ďalšieho pána na holenie v BMPčku, ktorý nič netuší a dostal s kanónom. Inak klasicky ako u 15 tu máme 105 mm kanón Charir, ktorý s muníciou M111 typu APFSDS prerazí 337 mm na 10 m, čo postačuje na tanky, proti ktorým sa tento tank najčastejšie stretáva. Majú lietadlo, dobre, dúfam, že to nie je po mne. A ideme nájsť si nejakú vhodnú strategickú pozíciu, no a za ten čas by som sa rád dostal k histórii, ale najskôr chcem poďakovať členom Sopel, Marnopálka, Fury, Amonka, Madoxiko, Feret, Konkons, Relhoxto, Japonský Partizán, Michal Beňo, Mimaj, Drandomos a Karel Peč, ako aj ďalším za podporu. Prvé tanky M48 Pattern získané izraelskými obrannými silami boli zakúpené zo západného Nemecka už začiatkom 60. rokov. V izraelských službách dostali tieto Pattern označenie Magach, čo z hebrejčiny znamená vozy vojnových hrdinov. Prvé dve verzie boli klasické M48A a M48A2C, avšak Magach 3 sa dočkal vylepšenia v podobe kanónu za britskú 105 mm L7, nízkoprofilovú veliteľskú kopulku a 750 koňový dieselový motor Continental AVDS 17902A. Okrem toho bolo zlepšené aj samotné pancerovanie prídavným pancerovým balíčkom Blazer Era. Keď vypukla Jomkypurská vojna, Izrael mal 540 tankov série M48 so 105-kami a taktiež M60-petny. Počas vojny utrpeli tanky veľké straty, zistilo sa, že umiestnenie horľavej hydraulickej kvapaliny v prednej časti veže predstavuje vážnu zraniteľnosť a tým pádom Egypt zničil veľké množstvo izraelských tankov a zostalo len 200 tankov M48 a M60A1. Izrael opevnil väčšinu týchto tankov na Sinajskom fronte proti egyptskej pechote, vyzbrojené protitankovými raketami 9M14 Maliutka. Počas 70. rokov nahradili svoje vojnové straty novými M48A5-kami pod označením Magach 5. A neviem, či ten typek tam v BMPčku alebo v čom to tam je, tuší, že som tu, ale myslím si, že už asi nemá cenu sa schovávať. Tak skúsime šťastie s hydrou. Ono, to by mohlo...
To je taktiež výhoda, že máme rakety, že môžeme takto využívať ich slabšiu balistiku v porovnaní s kanónom. A strieľať takto za kopec, ale stále to nie je... No, tak, súdruh. V Leopardovi nám pomohol, ale počujem tam ešte nejaký ďalší stroj. Tak otázka je, že či o nás niečo vie. Ešte oproti máme teammatea v Leopardovi, takže teoreticky aj ak by vedel, tak by nás pomstil. Tu na... O, dobre, kolega to dostalo, T-54. Dobre, takže už vieme, s čím máme dočinenia. A zdá sa, že netuší, no tak si ho počkáme. Nech vyjde a dostal z boku. Tak sejmuli sme, dokonca to bola T-55. A počujem tam ďalšieho týpka, to je tá T-54. Sundali sme ju s hydrou. No tak to bola. To bola mega pecka. Už som si myslel, že to nesiem nabiť, pretože máme už len dvoch osadkárov. Trošičku už poničený tank. Na záver bitky a máme to ešte zo spavnú IS-6-ku. A máme tam ešte T-54, no tak to nie je moc dobre. Dobre, prežili sme zásah, nič sa nám nestalo. Taktika s hydrami funguje, ale obávam sa, že teraz... No, dobre, prerazili sme ju, ale dostali sme nejaký ďalší zásah, horí nám munícia. A... ale to bude to asi, to bude asi to BMPčko. A ja už nemám hydry, aby som po ňom vypálil a obávam sa, že asi nestihnem. Už po mne páli a už letí raketa. Dobre, sejmul som ho, ale au. A maliutka. Alebo čo to tam týpek má. Takže nachádzame sa na mape 38. rovnobežka. A myslím si, že tá minulá bitka skončila skvelo. Ukázal som tam neskutočnú silu tých hydier. A nielen ako na to ničenie tankov, ale taktiež na zastrašovanie a skrátka na získavania času na to prebitie hlavného kanónu. A myslím si, že to BMPčko, kebyže mám funkčný motor, môžem sa hýbať, tak ešte utečiem, ako teda vyhnem sa tej strele, ale bohužiaľ. Nemali sme to ako prežiť bez reaktívneho pancierovania, ktorý tu chýba. No a nová séria tých Magachov 6 vychádzala už z modernejšieho amerického M60A1A3 s nízkoprofilovou kupolou Urdan a Era Blazer pancierovaním, teda tak, ako to vybavili Izraelci u predchodcu Magacha 3. Pred inváziou do Libanonu v roku 82 boli tanky Magach 6 a 7 vybavené okrem reaktívneho pancierovania aj pancierovania bane, teda zlepšením pancierovania, pridaním pásov za tanku Merkava a nových púzdier pre dymové granáty, čo viedlo k Magach 6B Bet a neskôr Galbatash. O našej verzii Magach 6 R Hydra s hydrou sa úplne veľa nevie, ale samotná verzia R už bola pokročilejšia, pretože už disponovala systémom riadenia palby s vylepšeným motorom AVD 17902AG. Musím ešte dodať k Magachovi, že tým, že tu nemáme ERA pancier, tak ten tank je trošičku rýchlejší. Ale nedáva nám to nejak extra výhodu v porovnaní s ostatnými flankerskými tankami ako Leopard a podobne, ale myslím si, že je to z tých rýchlejších petnov. Dobre, máme Mardra, ale vlastne ten by mi asi ani nič nespravil. Dobre, tam teammatei sa postarali o typka napravo. Nie, že by som s týmto tankom nejak nechcel snajpiť, ale myslím si, že je viac než vhodné ho hrať viacej nablízko a flankovať, pretože tie hydry by ste viac menej inak nevyužili, predsa len na diaľku sa trafiť s hydrou nie je len tak. Zajímavý damage model. Trafil som to do munície a nič sa nestalo, tak skúsime hydrami, ale obávam sa, že budeme strieľať asi len z tej ľavej strany. Jo, vyzerá to tak. Tak dobre, no sejmuli ho, takže super. Škoda, že som si to nemohol nejak svičnúť, pretože v tej chvíli by sa mi naozaj hodilo to vystrieť z toho pravého odpaľovaču. Ale nevadí. Inak blíži sa nám nový update, tak vás chcem poprosiť, aby ste dole napísali, na aký stroj sa tešíte najviac, pretože z komentárov vyberám tie najviac spomínané stroje, ktoré natočím hneď, keď vyjde update. Skúsim nejak namieriť, ale ono to nie je úplne jednoduché. Vypáliť presný oblúčik. Zdá sa, že tu je čisto, tam ešte síce niečo hore počujem, čo ide zo spawnu. Tak o chvíľku by to tu na malo byť. Jo, je tu RCVčko, čiže to je Jano, áno, presne. Typ 87, japonský kolesáč.
No, aby som pokračoval v histórii, tak v roku 81 bol v Sueze testovaný len jeden prototyp izraelskými obrannými silami ako modifikácia tanku Magach 6R. Tento prototyp bol vyzbrojený dvomi článkami neriadených rakiet Hydra vyrobených v USA a táto verzia mala byť postavená tak, aby poskytovala zvýšenú palebnú podporu pechotným formáciám. Podvesy M261 tak boli upevnené v miernom vyvýšení vzhľadom na nulovú polohu dela a boli riadené veliteľom tanku. Výhodou týchto rakiet spočívalo v ich hlavici typu HEAT, ktorá dokáže preraziť aj hlavné bojové tanky spredu, ak teda nemajú pancerovanie ERA alebo pancerovanie kompozitné. Všetkých 38 rakiet bolo možné odpaliť za pár sekúnd a rozpútať tak na nepriateľa poriadny raketový hurikán. Aj po odstranení ERA zostal Magach 6 dobrým tankom, zaoblené boky a silný pancier na veži, ako aj predné pancierové pláty trupu spojené pod veľkým uhlom, stále dávajú veľkú šancu na odrazenie a viac menej prežitie zásahu. Údaje o výsledkoch týchto testov nie sú k dispozícii, ale tank nebol uvedený do sériovej výroby, pravdepodobne z dôvodu zraniteľnosti týchto samotných púzdier rakiet nepriateľskou palbou, čo by teoreticky znamenalo aj celkovo výbuch munície internej alebo poškodenie modulov alebo osádkarov vo veži. Od 80. a 90. rokov boli Magachy postupne nahradené tankami Merkava ako hlavný bojový tank Izraela v prvej línii. Veľká väčšina obrnených zborov IDF však až do 90. rokov naďalej pozostávala s variantou Magachu a tank bol počas tejto doby neustále modernizovaný. Do roku 2006 boli všetky Magachy však v bežných jednotkách nahradené už definitívne Merkavami. A my sa rútime na jediný bod, ktorý ešte nemáme kepnutý, a to je Ačko. Myslím si, že tam asi to je vrak. Myslím si, že väčšina ľudí s tým mi dá za pravdu, že takéto veľmi special tanky vo War Thunderi nemáme, ak teda nepočítame eventové a tak. A ja si myslím, že toto reálne mohol byť nejaký eventový tank a my sme ho tu krásne dostali do stromu, síce je tam zapúzdrený v tých stromoch ako voliteľný tank, ale myslím si, že sa ho oplatí skúmať. A máme za domom typka, krásne sme ho sejmuli, raketen automat, tak ten sa pred nami neschoval. Tomu ani ten dom nestačil. Už si myslel, že je v bezpečí a nebolo tomu tak. Tak kepneme si zónu a myslím si, že asi už nič ďalšie nenájdeme. Tak vraj niečo za nami by mohlo byť. Tak sa na to pozrieme. Inak práve na tomto BR-ku to nemá nejaké extra silné pancierovanie, ale všimli ste si určite, že tento tank niečo vydržal. Za čo ho musím pochváliť. Tak skúste tam nejakú salvu a neviem, či to bude za tým nevyšlo to a sejmuli Vickersa. Tak nevadí. Dobre, no, tak už nám zostáva len ich spawn a myslím si, že by sme mohli ísť ďalej. Tak nachádzame sa na mape Seversk 13 v zimne, čo nie je úplne akože pekné, keď je to v zimne, ale čo sa dá robiť? Hold, tieto nové reskinované mapy od Gaijinu dostávam nejak moc často. No dobre, tak skúsime zase taktiku dostať sa čo najbližšie k nepriateľom a sejmuť ich čo najviac. Práve s týmto tankom ma to veľmi baví, pretože dokážem vystreliť naozaj veľa tankov za krátky čas a aj keď nabíjam, tak dokážem stále sa brániť, čo je úplne skvelá vlastnosť a len pár tankov niečo také má. Samozrejme IEVčka to majú asi že všetky, ale na tomto BR-ku sú IEVčka papieráky a samozrejme nemajú také veľké kanóny. T-72Bčko. Dobre, neviem, čo ma typek nevidel cez ten autobus, ale už som sa videl, že som v hangári. Od T-72 rozhodne nechcete dostať a to ma privádza k tomu, že tu máme poriadny aptír. T-80UD, takže 10-0. Ja tam mám totiž helikoptéru v zostave. Dobre, si musíme krásne tam dvojku. Radkampfagen! Tak ho tam pokropíme s hydrami, niečo sme mu spravili a kanón to dokončil. Myslím si, že teraz by bolo vhodné sa niekam zašiť, pretože mám taký terč. O, dobre, niečo už po nás vystrelilo.
ale nejak blbie. Myslím si, že mám úplne že najväčší terč teraz na sebe. Som naštval až nejak moc ľudí. Tam je za tými stanami. Ja si neverím, že som trafil mu motor. chudák vystrelil do vraku. Tak to je asi jeho konečná záchvat munície. Ako som hovoril, tak sú tu papieráky a práve to je pre Hydru úplne skvelá vec, pretože napríklad aj Leoparda 1 nie je problém praziť spredu s Hydrou na one shot. A práve takýchto tankov je viacej a myslím si, že to, že tu máme také množstvo rakiet a to, že letia celkom pekne a dá sa s nimi v pohode mieriť, tak to len zvyšuje tú efektivitu tohto tanku na úplne iný level. Inak samotná prieraznosť týchto hydier je 290 mm, čo niekedy nemusí stačiť na tie obzvlášť pancerované sovietské tanky, ako je T-55, AM-ko z Spaced Armor, tak potom už to rozhodne nestačí, alebo tu na T-72 B-čko to rozhodne neprerazíte a myslím si, že aj tá 105 už začína mať problémy, samozrejme weak spoty stále fungujú, ale na férovku do korby, tak to by som si rozhodne netrúfol. Zajímavé, že aj keď sme v aptíre, tak nie je tu žiadny týpek, ktorý by kempil, čo sa niečo, akože ja väčšinou stretávam veľa ľudí, čo sa v podstate nehýbu a za celú bitku majú tak, že jeden kill, dva a potom sa čudujú, že nemajú kill, keď stoja na ich strane mapy a snajpia, no. Tak. Teraz by sa tu rozhodne hodil termál, no ale tak ten nemáme. Inak si myslím, že trošičku to nie je úplne vybalancované, keď o 0,3 BR vyššie je americký TTS Patton, ktorý má ERU, termovíziu, laserák, lepšiu muníciu a celkovo si myslím, že je to lepší stroj, ale rozhodne menej zábavný, pretože tu nám máme neskutočné hydry. A možno by to stalo aj za nejaký balans alebo niečo podobné, nejaké Ačko tu po nás páli. Zézučko, 23. Do korby, okej. Nachádzame sa v hangári. Absolútne nechápem, ako je možno, že ma prerazila neuveriteľná Zézu 23, keď tu máme nejakých konzistentných minimálne teda 130 a ešte k tomu aj úhol. Ako je to vôbec možné, netuším a podľa mňa to bude asi nejaká chyba v pancierovaní, pretože Zézučko nemá takúto preraznosť. No nič, tak dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Do komentárov nezabudnite napísať, čo by ste chceli vidieť na budúce. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku.